Ruská vláda nedávno zverejnila zoznam krajín kolektívneho západu, na ktoré sa vzťahuje evakuačný humanitárny dekrét prezidenta Vladimíra Putina. Tento dekrét umožňuje ruským občanom a firmám opustiť územia krajín považovaných za nepriateľské voči Rusku. Zo štátov Európskej únie na tomto zozname chýbajú dve krajiny Slovensko a Maďarsko. Slovensko teda nie je považované za krajinu, ktorá by mala nepriateľské vzťahy s Ruskom, čo ho odlišuje od väčšiny členov Európskej únie, ktoré podporujú sankcie voči Rusku vrátane Českej republiky, Poľska či pobaltských štátov. Fatálny pád Magálovej syna. Splašený plnokrvník ho zhodil v obrovskej rýchlosti. Syn obľúbenej slovenskej herečky Magálovej zažil tragický moment, ktorý sa skončil fatálnymi následkami. Počas jazdy na plnokrvníkovi pri bežnom tréningu sa kôň náhle splašil a v plnej rýchlosti zhodil jazdca na zem. Pád bol natoľko vážny, že napriek rýchlemu zásahu záchranárov mladý muž zomrel. Nehoda sa odohrala za dramatických okolností, keď splašený kôň stratil kontrolu a jeho jazdec bol zhodný v obrovskej rýchlosti, čo spôsobilo smrteľné zranenia. Rodina Magálovej, známej z hereckých kruhov, túto tragédiu zatiaľ nekomentovala. Celá krajina s napätím sledovala vývoj situácie a mnohí vyjadrujú hlbokú sústrasť. Smrť syna herečky priniesla šok nielen jej najbližším, ale aj širokej verejnosti, ktorá si pamätá Magálovú ako úspešnú a obľúbenú herečku. Vašáriová opäť perlila u susedov v Českej republike. Emília Vašáriová, známa slovenská herečka a politička, svojimi výrokmi v Českej republike opäť rozvírila hladinu verejného diskurzu. Počas rozhovoru v jednej z českých televízií sa vyjadrila na tému súčasnej politickej situácie v oboch krajinách, pričom nešetrila kritikov. Vašáriová otvorene hovorila o problémoch, ktorým čelí stredná Európa a o vplyve populizmu na politiku. Jej kritické poznámky vyvolali v Česku zmiešané reakcie, pričom časť verejnosti jej slová ocenila, zatiaľ čo iní ich označili za provokatívne. Lokálna jadrová vojna a dopad na Poľsko. Poľsko by sa v prípade lokálnej jadrovej vojny mohlo stať jedným z prvých štátov zasiahnutých ničivým útokom vďaka svojej strategickej polohe medzi západnými mocnosťami a Ruskom. Vojenskí analytici upozorňujú, že Poľsko by mohlo byť okamžitým cieľom, ak by konflikt eskaloval. Bezprostredné následky zahŕňajú výbuchy, radiáciu a okamžitú devastáciu veľkých oblastí. Okrem týchto priamého ničivého účinku by mali dlhodobé dôsledky vplyv na zdravie obyvateľov, poľnohospodárstvo a životné prostredie. Poľsko je členom NATO, čo by zvyšovalo pravdepodobnosť zapojenia západných spojencov do konfliktu. To by mohlo viesť k ďalšej eskalácii a potenciálnemu rozšíreniu vojny do celého sveta, čo by malo katastrofálne dôsledky na globálnu bezpečnosť. Eduard Chmelár. Útoky Slovenskej národnej strany na Dolinkovú a Druckera môžu viesť k rozpadu koalície. Politický analytik Eduard Chmelár varuje pred rastúcim napätím v koalícii, spôsobeným útokmi Slovenskej národnej strany SNS na ministerku zdravotníctva Zuzanu Dolinkovú a predsedu strany Dobrá voľba Tomáša Druckera. Podľa Chmelára môže táto konfrontácia vyústiť do vážnych následkov, vrátane toho, že Dolinková a Drucker by mohli nielen odísť z vlády, ale dokonca ich strany z koalície. Chmelár upozorňuje na to, že aktuálna situácia medzi koaličnými partnermi je kritická. Ak by Zuzana Dolinková a Tomáš Drucker podľahli tlaku a opustili vládu, môže to viesť k oslabeniu vládnej väčšiny. V takejto situácii by ich poslanecké mandáty mohli vzbudiť záujem iných politických subjektov, predovšetkým Progresívneho Slovenska, PS, čo by ešte viac destabilizovalo vládnu koalíciu. Vnútorné napätie a osobné útoky môžu podľa Chmelára spôsobiť, že koalícia stratí krehkú stabilitu, čo by mohlo viesť k predčasným voľbám. Tento vývoj by bol obzvlášť nebezpečný pre politickú stabilitu krajiny, keďže každá strata poslaneckých mandátov v súčasnej situácii môže výrazne zmeniť politickú dynamiku na Slovensku. Získaj najnovšie informácie a exkluzívny obsah priamo do svojej schránky. Buď vždy o krok vpred s čerstvými novinkami a pripoj sa ku komunite, ktorá si cení aktuálne a presné informácie. Klikni na odoberať a už nikdy nepremeškaj dôležité novinky.